Je tu ďalší diel série Galaxy Coder. V dnešnom videu si prejdeme bonusové levely na planéte Sandy. Bonusový level číslo 1. Tak, cieľ je tu. Aby sme mali pohár, musíme tu prejsť na 20 ťahov. Ťah je krok alebo skok. Otáčky sa ako ťah nerátajú, medzi ťah sa ráta ešte aj čakanie. Takže 20 ťahov a dostať sa sem. A sme tu. Obyčajné skoky týmto smerom nám nepomôžu. Možno, že pomôžu, len to dostaneme do teleportu. Takže prvý skok, druhý, tretí, štvrtý, teleport, 5. A sa nedostaneme z toho teleportu nikde ďalej, lebo musíme skočiť. Takže ten teleport zelený možno, že bude bezvýznamný, pretože nám to nič nepomôže. Vždy sa vracame naspäť. No ale možno... A nie. Tak skúsiť modrý teleport. Takže ako sa dostanem do modrého teleportu? Ktorou cestou? Tie skoky sú tak zvláštne uložené, že je problém sa vôbec niekde dostať. Tak kde tá loďka môže letieť? Musí ísť týmto smerom. Inú cestu jednoducho nemá. Musí doskakať až sem. Teleportom sa dostane sem. Potom musí skákať takto, musí ísť do modrého, z modrého sa dostane sem. Nemusím ani počítať tie ťahy, pretože jednoducho iná cesta nie je. Takže otočiť sa smerom doprava. Prvý skok, druhý, tretí, štvrtý. Takže opakuj 4 krát. Preskoč. 1, 2, 3, 4. Potom tým skokom sa dostaneme až sem. Jeden dopredu. Takže chod dopredu a jeden. A opäť idú skoky. Prvý, druhý, tretí. 3 skoky. Opakuj 3 krát. Preskoč. Sme tu. Otočíme sa smerom doľava. Tu pravdepodobne budeme čakať. Vyskúšame si to, dáme dopredu 2. Vyskúšame si, či to zatiaľ je v poriadku. Áno, jedenkrát musíme počkať, zatiaľ máme 10 ťahov, celkom dobre. Jedenkrát počkáme a potom 1, 2, 3, dopredu 3. Sme tu, otočíme sa smerom doprava. Ideme 3 krát doprava, vlastne rovno, takže chod dopredu o 3, sme tu, otočíme sa opäť doprava a pôjdeme dopredu 1, 2, 3. Ako som povedal, ani to nepočítam, pretože jednoducho iná cesta neexistuje. Musí to ísť na 20 ťahov. Thank you.
Presne. Pohár je náš. Čaká nás bonusový level číslo 2. 11 ťahov. Začíname tu. Náš cieľ je kde? Tu. Tak, 11 ťahov. Najkračšia cesta vyzerá byť cesta tadiaľto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No to je príliš dlhé. 9, 10, 11. A sme len tu. Takže táto cesta sa nemôže použiť. A teraz ktorú použiť? Ísť hore úplne, alebo k tomuto. Hore je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Keď som použil teleport, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeden ťah ušetrím, len. Dobre, ušetrím jeden ťah, to bude 7. Tu môže byť zdržanie, ale ideálne je 7. 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skok. 8, 9 skok, 10 skok, 11 skok. A to vyzerá byť nejaké strašne pomalé. 11 ťahov tuším mám. Ak to dobre počítam. 11 ťahov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No ale iná cesta tam nevede. To červené je príliš dlhé. Tak ideme to vyskúšať. Takže dopredu jeden. Zistíme si, ako dlho treba čakať. Ale keď som na dvojku, tak vyzerá to, že treba čakať 2 sekundy. Alebo 2 časové hodky, áno. Čakaj 2. A to už máme hneď 3. No. 1, 2 dopredu. 5. Otočiť sa smerom doľava. 1, 2, 3. Sme tu, skok. 1. Sme tu, 1 skok, 2 skok, 3 skok. To sa mi zdá byť už príliš veľa. Potom dopredu 1, dopredu som tu, 1, 2 dopredu ešte. Kde je dopredu? Tu. Koľko je to spolu? 3, 5 a 3, 8, 10, 11, len plné skoku tam ešte je. No ale aká iná cesta? Iba cez červený, ale to trvá príliš dlho. Dáme si to počítadlo. No to prišlo. Do cieľa možno, že dojdeme, ale pohár nezískame. 15 ťahov, takže ideme na to. Čo tu môžeme urobiť inak? Že by sme tie teleporty vôbec nepoužili, len ísť takto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
je to tak. Teleporty, použijem iba tento zelený teleport. Takže najskôr doľava. 1, 2, 3, 4. Dopredu 4. Som tu. Doprava. Prvý skok, druhý skok, tretí skok, štvrtý skok. Opakuj 4 krát. Preskoč. Sme tu. Otočíme sa doľava. Preskočíme. Sme tu. A potom už len 1, 2. Môžeme si to aj skontrolovať. 4 plus 4, 8. 9 a 2, 11. Sťahov, bonus prejdený, pohár získaný. Ešte dva bonusové levely. 10 blokov. Takže nie je to na ťahy, je to na bloky. Môžeme použiť maximálne 10 blokov. Začíname tu, chceme sa dostať sem. A iba 10 blokov. Ale vyzerá to byť rovnaký vzor, použitý viackrát. Len tie vzory treba správne na seba napojiť. Tak bude tam nejaké opakovanie. Neviem ešte koľkokrát. A či tam bude všetko vo vnútri. Začneme tým, že ideme dopredu. O jeden. Otočíme sa doprava. To tam musí byť. Toto jednoducho musíme prísť. Doprava. Sme tu. Doprava sa otočíme, prejdeme dopredu o 1. Sme tu, otočíme sa doľava. Prvý skok, druhý skok, tretí skok. Dostali sme sa až sem. Otočíme sa teraz doľava. Tým sa teleportom dostaneme sem. Aby to začínalo rovnako ako tu, musíme ísť na tomto poličku. Takže ich tam pridáme dopredu jeden. A to je vlastne posledný blok, ktorý môžeme aj použiť. A koľkokrát to použijem? Prvýkrát. Červeným druhýkrát, zeleným tretím a modrým štvrtýkrát. Uvidíme, či to číslo je správne. Takže prvýkrát. Toto bude druhýkrát. Ideme na tretíkrát, asi to bude až 5, lebo sa ešte musím dostať z toho modrého ďalej. Nie, dobre to je. Koľko som tam dal opakovanie? 4krát. Dobre. Mal by som to mať prejdené, neviem či musím znova dať, tak to pozriem na planety. Dobre, ideme na štvrtý. Máme 15 ťahov. Cieľ je kde? Kde je cieľ? A tu. Tak, 15 ťahov. Zo spodu sa tam nedostanem, takže je jasné, že treba použiť nejaký teleport. Teraz ktorý? Červený, zelený alebo modrý? Tak, 15 ťahov.
Keby som šiel takto, touto cestou, zelený teleport. Skúsme ako, či pasuje na 15 ťa zelený teleport. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, osmy, deviatý, desiatý. Že by to bola hneď tá cesta 11. Zelený teleport. Len tu je, to nás pravdepodobne zdrží. Dobre, keby sme mali šťastie, tak nás to nezdrží. Je to zelených 5. Prvý ťah, druhý ťah, tretí ťah, štvrtý ťah, piatý ťah. Tedy práve naskočí červená. Takže ten zelený vyzerá, že to nepôjde. Skúsime teraz modrý teleport. Alebo aj tu bude zdržanie. Tá ďalto, tam bude tiež, koľko tam ide, 15. Tak by som šiel takto, prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, osmy, deviatý, desiatý, jedenásty, dvanásty, trinásty, štrnásty, pätnásty. Aj to vychádza. Lenže opäť po ceste sú prekážky. 5 červených, prvý, druhý, tretí, štvrtý. Ako to bude cez modrý? Prvý, druhý, tretí. Ako sa vlastne dostane do tohto modrého? To by som musel všetko obísť. Tak prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, osmy, deviatý, desiatý, jedenásty, dvanásty a 13. Tam mám rezervu na to čakanie. Tak nakoniec to bude asi ten modrý. To by som mal čakať dva. Jeden ťah to na dvojku. Tak ideme to vyskúšať. Takže chod dopredu 1, čakaj 2. Počkám dvakrát. Potom pôjdem dopredu o 2. Chod dopredu o 2. Som tu. Prvý skok, druhý skok, tretí skok. Tri skoky. Opakuj trikrát. Preskoč. Som tu. Jeden dopredu. Takže jeden dopredu. Otočím sa smerom doľava. Idem dopredu jeden. Som tu. Otočím sa opäť smerom doľava. Teraz tam budú nejaké skoky. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, štyri skoky. Opakuj štyrikrát. Preskoč. Takže som tu. Otočím sa smerom doľava. A pôjdem dopredu o jeden. Takže jeden tam stačí ísť. Dopredu. Spočítame 1 a 4 je 5, 6, 7 a 3 je 10, 12, 14, 15. Skúška. A nie na začiatku chyba, pretože sa musí najskôr otočiť smerom doľava. Našťastie otáčka sa neráta do ťahov, takže nič to nemení. Počte vypočítaných ťahov. Tu som dal pravdepodobne chybnú otáčku, má tu byť doprava. Čakaj dva, choď dopredu. Alebo som tu otáčku bez sa nedal. Nedal. Otoč sa doprava. Myslím, že na tomto mieste to malo byť. Obnoviť štart. Čo? 1, 2, aha, ja sa mám otočiť, dal som otáčku, aha, nenapojil som to takto, musí to byť napojené.
Dobre, ďalší pokus. Prešli sme level, získali sme nové hodinu a už nás čaká ďalšia planéta. Všetky bonusové levely sme na planéte Sandy, na piesočnej planéte prešli. Keď dáme toto, máme tu všetko v poriadku.